Košičania opäť zažili špičkovú atletiku priamo v srdci metropoly Východu. Hviezdy slovenskej, európskej a svetovej atletiky sa predviedli v trojskoku, skoku do diaľky, hladkom šprinte a v prekážkach. Štvrtý ročník JBL Jump Festu mal špecifický význam. Sestry Danka a Janka Veldiakové urobili významný životný krok. Práve v Košiciach sa dôstojne rozlúčili s aktívnou pretekárskou kariérou, ktorá trvala vyše 2 desaťročí. Danka je 32-násobná majsterka Slovenskej republiky v trojskoku a Janka 27-násobná majsterka Slovenskej republiky v skoku do diaľky. Myslím si, že nešlo o výsledok, išlo fakt o to, aby sme sa tu dôstojne rozlúčili, aby sme si zaskakali pred publikom a urobili všetkým radosť. Je to neuveriteľný pocit, ten potlesk na záver, ťažko sa držali slzy v očiach a ja im chcem veľmi pekne poďakovať. Mám také, ako by som povedala, zovreté hrdlo a ten posledný skok, mala som čo robiť, aby som vôbec doskočila, keď tí ľudia stali a tlieskali, bolo to niečo neskutočné a musím povedať, že ani olympiáda sa na toto nechytá. Športovcov pozbudzoval aj slovenský šprinter a halový majster Európy Jan Volko. Kvôli svalovému zraneniu na pravej nohe musel ukončiť sezónu a preto sa nemohol zúčastniť ani JBL Jump Festu. Sestry Veldiakové pozná niekoľko rokov a verí, že majú pozitívny vplyv pre slovenskú atletiku. Naozaj ich poznám dlhé roky a sú to skvelé baby. Naozaj pre slovenskú atletiku robili nesmierne množstvo roboty a je škoda, že už sa lúčia, škoda, že to tak rýchlo prebehlo, ale naozaj už majú dosť toho za sebou a už aj oni si musia oddychnúť, ale verím, že ich prínos bude stále vysoký a veľký na či už trenérskej alebo teda takejto organizačnej sfére. Stovky ľudí sa prišlo rozlúčiť so sestrami a zároveň podporiť ostatných športovcov, ktorí predviedli špičkové výkony. Je to veľmi dobrá pekná aktivita v Košiciach a prišli sme preto, lebo je to u nás a je tu krásna atmosféra, takže veľmi sa tešíme, že sme tu. Pozbudiť dievčatá Veldiakové. A páči sa vám tu? Páči sa vám. Poznáte sestry Veldiakové, kto sú? Áno. A ste radi, že ich vidíte? Áno. Páči sa mi to, zaujalo ma to, že také sa to vôbec deje v Košiciach. Páči sa mi to veľmi, je to tu pekné a je tu veľa športovcov. A čo sa ti najviac páči, prišiel si niekoho konkrétneho podporiť? Áno, Janku a Danku Veldiakovú. Dvojčatám Danke a Janke Veldiakovým držíme palce v ďalších životných etapách a ďakujeme za vynikajúcu reprezentáciu Slovenska. Vďačíme im za trojnásobné umiestnenie na olympijských hrách, majstrovstvách sveta a Európy. Pre Telke Simona Daňková.